Trošku som sa pobavil s analogovým výstupom. Taký programík som si spravil. Mi zobrazuje analogové výstupy, či vstupy teda. Spravil som si ho do panelu, že keď budem si točiť potenciometrom, tak pri určitej hladine sa mi zopne trebárs motor. Potom druhý motor. Tuto mi ukazuje aktuálny signál z analogového vstupu. A dal som si to aj do ledky, akože, že mi ju zopne. Takto. A tak som sa pobavil trošku. Sa snažím pochopiť ten analogový modul, že ako to funguje.